Deň D je tu. Naši hokejisti vstúpili do turnaja majstrovstiev sveta. Niektorí fanúšikovia sa vybrali podporiť našich vlakom z opačného konca republiky, iní zvolili miestny lokál a atmosféru si vychutnali pri pive či pečených rebierkach. Boli sme pri tom. Odpočítavanie sa zastavilo a Slovensko naplno vstúpilo do hokejovej horúčky. Niektorí našinci vyštartovali do Ostravy už ráno z košickej stanice. Cesta sa začala o 8 ráno. Späť sa vracajú v noci. Vlaky z Košic ukončia svoju cestu v stanici Ostrava Vitkovice, ktorá je naozaj veľmi blízko aréne, čiže dopravíme tých hokejových fanúšikov takmer priamo na hokej. Toto je prvý zo 7 mimoriadnych vlakov, ktoré vypravia z Košic do Ostravy. Tento je úplne vypredaný a odvezia 400 fanúšikov. V podstate sú vypredané takmer všetky, dostupné lístky sú ešte na 12. a na 15. maja. Ideme tam, vyčešeme Nemcov a ideme dom. Pohodlnejšia cesta a viac budeme piť. No a tešíme sa na výhru. Verím, že vyhráme. 4-2, môj tip. Svoje miesta si v predstihu chytili aj otec so synom z Košíc. Dôvod bol jednoduchý. Si to chceme takto užiť rodine a nie tam celú cestu šoférovať a potom. Aj tento manželský pár sa rozhodol pre vlak. Uvidíme, aký bude kolektív. Niečo malé máme so sebou pripravené, takže keď bude treba ponúknuť, sme pohostiny. A čo tam máte? Ukážte. Á, tak zatiaľ len same zdravé veci. Čipsy, malinovky, áno, bagetky, borovičku, tam presne. Nevidím. Sme v jednej z reštaurácií v hlavnom meste. Známy petržalský lokál nič nepodceňuje a okrem obrazoviek a plátna pripravil viac ako 200 kg pečených rebier, aj veľa piva. Pozeráte sa na 4000 pív. Krčmári predpokladajú, že do konca zápasu našich bude 2000 z nich preč. Rezervovaný je na dnes celý podnik. Väčšinu rezervácií prijali včera. Miest na sedenie máme okolo 300 a s výhľadom na televízie máme okolo 250 a v tomto momente sme úplne plní. Museli posilniť aj obsluhu o tretinu. Záujem je najmä o tradičnú kuchyňu. Sviečková a chrenovka, takže áno, je aj v tomto zvýšený počet porcií. Priamo v Ostrave to dnes vrelo fanúšikmi v modrých dresoch. Slováka sme stretli na každom kroku. Všetci verili jednohlasne našim. Vyhráme, získame 3 body. Ďury, prvý útok, druhý, tretí, štvrtý, pôjdu bomby. Určite vyhráme, iné ani neberieme. Slovensko! Slovensko! Jozef Demeter, Juraj Fazekáš a Otto Váhovský, televízia Markíza.